blatistá polná cesta tohto sichravého dňa. A zaujímavá scéna. Dávny kočík. Znalci hneď vedia, že to je kočík približne z roku 1880. Obzrime si trošku tie kolesá. To pérovanie. Tu. Tá ornamentika. A dávna rukoveď, za ktorú držala jemná rúčka nežnej ženy. Záclonka za tých 130 rokov spráchnivela. Neraz sa do nej zakusli moly a tie moly potom zmizli, zotleli a prišla ďalšia generácia tohto hmyzu a opäť sa zakúsávala do záclonky. Ale ona vydržala až do dnešných dní. Vieme, že takýto kočiarik si nemohol kedysi len tak hockdo dovoliť. Bola to záležitosť panská. A nakúknime dnu a počúvajte tento príbeh. V roku 1880 sa narodil Hugo Hoff. Jeho matka Terezia Hoffová, rodená Staubengerová, spriadala nad jeho drobným telíčkom príbehy, sny a projekcie o tom, ako Hugo bude rásť, bude najkrajšie dieťa na ulici a potom bude prímus v škole, potom dosiahne vzdelania a svet ho bude obdivovať, klaňať sa mu a jej synček všeličo dokáže. Matka už bola chytená v hrách ega. V tých hrách, kde príbehom je niečo dosiahnuť, niečo vlastniť, získať aplauz davu. Hugo rástol. V škole naozaj dosahoval dobré výsledky, potom išiel na gymnázium a dokonca na akadémiu. Dosiahol doktorandský titul. Hravo lovil ženy v krinolínách, ženy v dlhých sukniach, jemne naparfémované biologickým parfémom a nosiace prsteň i šatku zo zámoria. Kariéru dosiahol dobrú, Hugo. Niekedy, keď pršalo, zapochyboval o svojom živote, tak ako každý. Potom prišla staroba, Hugo zostárol, opúšťal svoje mladícke zvyky a opustil aj svoj chrup. Chrup mu vypadal. A tak navštívil zubára, bolo to v roku 1926 a ten mu vyrobil túto vrchnú náhradu zubov so sávkou podnebia. Aby bol príbeh Hugo ešte kompaktibilnejší, tu je lyžička, ktorou Hugo v starobe už trasúcou rukou miešal kávu a naberal si z marcipánovo-jablčného zákusku. V 1942, v čase druhej svetovej vojny, Hugo zomrel. A zvláštny fatál, zvláštny dej osudu chcel to, že lebka navrátila sa do toho kočíka, z ktorého, tak povediac, vzišla. Málo kedy sa stane, že hlava úmrlčia vráti sa do detského kočíka. V tomto prípade sa to stalo. Zaželajme Hugovi pokojný spánok, ak nejaký spánok
úmrlci absolvovávajú. Zamávajme mu a vedzte, že i vaše deti, ktoré sú dneska v kočíku, čo chvíľa budú dojemná, ovalná gebula. Záverom opäť obzrime si tento kočík. Ba priblížme sa do bezprostrednej blízkosti toho dávnovekého strója. A zmačknime gombík na kamere, ktorý ukončí túto scénu. Ďakujem vám, že ste sa spolu so mnou pozreli na túto kuriozitu a možno sa zamysleli. Dovidenia.